Príjemný podvečer. Moje meno je Dalibor Cicman, som z firmy Jim Beam, som jej riaditeľ a zakladateľ a dnes by som vám chcel niečo porozprávať o obchodnej stratégii pre online projekt. Budem dosť hovoriť o konkrétne našom prípade, ako sme začali s našim projektom. Verím tomu, že viacero z vás náš projekt nepozná, tak by som ho chcel v krátkosti predstaviť. Čiže naša firma vznikla relatívne nedávno, v roku 2014, odtedy sa nám darí držať 220% year-over-year rast. Darí sa nám aktuálne zamestnávať okolo 180 členov tímu a generovať tržby na tento rok pravdepodobne okolo 40 miliónov eur. A to, čo robíme, je distribúcia sport nutrition alebo doplnkov výživy pre športovcov a zdravých potravín cez internet, aktuálne do 11 krajín. No a moja téma na dnes je konkurencieschopnosť, alebo ako vybudovať konkurencieschopnú stratégiu pre online projekt. A keď sa ekonomovia začnú baviť o konkurencieschopnosti, tak jedna z prvých takých tézy, ktoré ich napadne, sú Porterové market forces. Táto teória je skvelá, má len zo pár chyb, že prvá je, že je strašne založená na tom, že sú pri nej zvýhodnené veľké firmy a je veľmi ťažké si vybudovať pozíciu, z ktorej by ste mohli ako benefitovať z tejto teórie. Ďalším takým zádrhaľom v súčasnej dobe je to, že táto teória pochádza z roku 1976. Odvtedy sa dosť veľa vecí v podnikaní a v ekonomike zmenilo. V súčasnosti sú ďalšie teórie, jedna z nich je napríklad od Ilona Muska, že hlavným determinantom konkurencieschopnosti je rýchlosť zavádzania inovácií, v čom ako keby Porter neuvažoval nad takýmito aspektmi. No a to, že tá Musková teória má niečo do seba, môže nasvedčovať aj nasledujúcich pár prípadov. Pán ukážem. Neviem, či niekto z vás pozná stránku Lycos. Lycos má celkom zaujímavý biznis príbeh. Bola to firma založená v roku 1995. V roku 1996 vstúpila na burzu s hodnotou $300 miliónov. 98 bola 7. najväčšia internetová firma a 4. najnavštevovanejšia stránka na svete. V roku 2000 mala hodnotu firmy $12 miliárd. A v roku 2004 skoro žiadne tržby. No a takýchto prípadov v online svete je fakt veľa. No, firma Lycos bola vyhľadávač a v roku 2008, kedy ona bola možno na vrchole, tak vznikol Google. Podobný prípad mohol zažiť aj Excite, čo je taktiež vyhľadávač, taktiež jedna z najväčších firiem a taktiež od založenia po bankrot relatívne krátke obdobie, alebo Netscape, čo je internetový prehliadač, ktorý mal v roku 95 trhový podiel až vyše 90%. No a tieto ako prípady nasvedčujú tomu, že v súčasnosti sa svet neustále mení rýchlejšie a rýchlejšie. Hovorí sa o exponenciálnych technológiách, o zrýchľovaní rastu firiem, zavádzaní inovácií. Jediná vec, ako s tým možno superiť, tak je, že začať tiež veľmi rýchlo sa meniť a zavádzať inovácie. Toto je len tak pre zaujímavosť zoznam najväčších top 20 internetových firiem a po 5 rokoch. Čiže môžete si všimnúť, že z firiem z roku 98 z top 20 už aktuálne pôsobí len zo pár a taktiež aj z roku 2013 už viaceré firmy z top 20, čo sa jedná o miliardové firmy s tisíckami zamestnancov alebo aj 10 tisíckami, 100 tisíckami zamestnancov po celom svete už aktuálne nepôsobia. No a toto je zase ďalší zaujímavý prípad. Je to skupinka tzv.
V angličtine sa tomu hovorí serial entrepreneurs, čiže ľudia, ktorí sú nejakí sérioví podnikatelia. Je tam napríklad aj už spomínaný Elon Musk, ktorý je známy kvôli jeho projektom aktuálnym Tesla alebo SpaceX, ale on bol spoluzakladateľ a riaditeľ PayPal. A toto je nejakých 30 ľudí, ktorí boli v nejakom manažmente v firmy PayPal a následne založili ďalšie miliardové firmy. No a toto sú ako keby nejaké skvelé príbehy, že ako sa rýchlo svet mení a ako sa z toho dá benefitovať, ale tiež to je také možno vzdušné zámky pre bežných ľudí. A teraz by sme možno pristúpili k tomu, že ako sme k tomu pristupovali my vo firme Jimmy, keď sme vznikali, ako sme uvažovali my nad obchodnou stratégiou. A jedna z takých možno inšpiratívnych kníh, ktorú by som určite rád odporúčil, Innovator's Dilemma, má hlášku, ktorá si myslím, že je veľmi užitočná pre súčasný svet, že nad existujúcimi firmami nemôžete vyhrať vďaka oblastiam, v ktorých sú silné, ale iba vďaka oblastiam, ktoré sú slabé. No a možno aj z toho pochádza nejaký náš taký prvý tip, ktorý sme využili pri budovaní našej stratégie pre náš online projekt, že sme vychádzali z komparatívnej výhody. Naša firma sídli v meste Košice. Tu máme väčšinu našich zamestnancov, máme už ofisy v takmer všetkých krajinách CE regiónu, ktoré sú vyznačené, ale ten hlavný ofis, tie hlavné operácie sú z Košic a hlavne logistika. A Košice majú skvelú polohu v rámci CE regiónu, vieme sa dostať veľmi rýchlo na všetky veľké trhy, Poľsko, Ukrajinu, Rumunsko, a zároveň vieme byť veľmi rýchlo na všetkých ostatných trhoch. Čiže toto bola ako keby jedna nejaká východisková pozícia, vďaka čomu si myslím, že Košice majú skvelú logistickú polohu pre distribúciu, rýchlu distribúciu produktov v rámci CE regiónu, a toto bola jedna z vecí, z ktorej sme ťažili. Ja som ako keby absolvent informatiky a moji spolužiaci v dobe, keď ja som ako keby budoval online projekty, pracovali väčšinou na aplikáciách, kde sa snažili pomocou nejakého globálneho projektu spraviť svet lepším miestom. Je to akože skvelá teória, ale veľakrát si treba ako reálne zhodnotiť, že z Košic je to fakt veľmi náročné a jednoduchšie vybudovať možno trošku viacej lokálnejší projekt. A lokálnejší, tým myslím, európsky, nie celosvetový, ale prípadne takýto regionálny ako my. Pretože máme na to ako keby adekvátny talent v regióne. Je veľmi náročné v Košiciach nájsť finančného riaditeľa pre svetové projekty, projektových manažerov, ktorí majú nejaký globálny zásah a skúsenosti s globálnymi projektmi, preto sme k tomu pristúpili aj my takto. Ďalšou vecou, ktorou sme sa inšpirovali, je trend kategórie. Toto je tiež zaujímavé porovnanie najväčších firiem, nie internetových, ale všeobecne firiem v ekonomike. A tam si môžete všimnúť, že v top 10 najväčších firiem sú veľakrát firmy, ktoré pôsobia v odvetviach, ktoré pár rokov alebo pár desiatok rokov dozadu neexistovali. Čiže v roku 1917 boli firmy ako telekomunikačná firma. Firmy, ktoré sa zaoberali elektronikou, a odvetvia, v ktorých oni pôsobili, oni sa stali najväčšími pár rokov dozadu alebo pár desiatok rokov neexistovali. Obdobne to bolo aj v roku 1967 alebo 2017. V roku 2017 najväčšia firma vyrába mobilné telefóny a počítače. Druhá najväčšia je vyhľadávač. Je tam elektronický obchod, sociálna sieť. Čiže to sú všetko obory, ktoré približne 30 rokov dozadu neexistovali, alebo niektoré aj viac. A týmto firmám sa vďaka tomu podarilo vybudovať fakt veľkú organizáciu. Takým treťou vecou, ktorú sme zohľadňovali pri návrhu našej stratégie a toho, že čo ideme vlastne robiť, je nejaká masová zmena názoru na segment. My sme si uvedomili, že produkty, ktoré
predávame, sú v dobe, keď sme zakladali tú firmu, boli vnímané ako tento produkt, čo môžete vidieť naľavo, čiže ako nejaké produkty pre hardcore bodybuilderov. Naopak v súčasnosti sú vnímané ako zdravé produkty pre každého, ako bežné potraviny, a už aj v našom regióne sa začínajú distribuovať masovo v supermarketoch pre úplne bežných ľudí. Čiže z toho sme benefitovali, že trh v tomto období začína meniť názor na produkty a výrazne rásť. Toto sú aj nejaké triggere nášho rastu, že vďaka tomu, že rastie celé odvetvie, tak nám sa darí oveľa ľahšie rásť, že sa iba vezieme s trhom. A či to už je ako sports nutrition segment, či to už je možno všeobecne economy of scale toho, že vieme ako keby relatívne rýchlo rásť s trhom, spôsobom distribúcie. Ďalším takým bodom je business model. Veľa ľudí si vôbec ako neuvedomuje, že aký je rozdiel medzi výrobcom, značkou a retailerom. Čiže veľakrát je napríklad Nike, si ľudia asociujú s ním, že má ako keby nejaké výrobné závody, nejaké zamestnáva nejaké krajčírky, ale to už v súčasnosti tak nie je, a čím ďalej sa ako keby vzdialuje tá výroba od retailu, a takto sme k tomu pristupovali aj my. Čiže my sme si uvedomili, že celkovo toto odvetvie konverguje do bodu, kedy online retailery majú vlastné značky a vďaka dátam z internetu vedia vyvíjať kvalitnejšie produkty s pomocou výrobcov. No a vďaka tomu sa nám darí možno efektívnejšie navyšovať tržby alebo pomer tržieb k počtu zamestnancov alebo k tzv. Economy of complexity versus economy of scale, čiže darí sa nám rýchlejšie navyšovať tržby než napríklad počet zamestnancov alebo všeobecne náklady firmy. Ďalšou z vecí, ktorú považujem za kľúčovú pri budovaní našej firmy, je plánovanie dopytu before in time. Aktuálne globálne marketplacy ako napríklad Amazon disponujú obrovským množstvom dát o klientoch a myslíme si, že jediným spôsobom, ako my s tým môžeme superiť, je byť špecialistmi v obore a tým pádom aj vedieť predikovať dopyt ešte predtým, než nastane. Čiže my sa snažíme zberať oborové dáta a následne identifikovať, či vieme vytvoriť produkty možno ešte skôr, než budú žiadané, alebo dopredu trafiať trendy. Šiestou vecou je tech stack. Ja si všeobecne myslím, že veľkou chybou, ak niekto, keď zakladá firmu, tak opakuje po veľkých firmách. Tie veľké firmy vznikali úplne v inej dobe, v dobe, keď nebolo dostupné množstvo technológií, ktoré sú v súčasnosti k dispozícii. A toto môže byť skvelá konkurenčná výhoda, že váš konkurent, ktorý vznikol pred 30 rokmi a má SAP, tak dá sa to môže byť aj jeho výhoda, aj slabá stránka, a môžete napríklad na to naviazať, že síce obetujete procesy, ale budete mať väčšiu flexibilitu firmy cez možno menšie a jednoduchšie poprepájané nástroje. Ďalšou z vecí, ktorú si my uvedomujeme pri našej obchodnej stratégii, je budovanie tzv. Customer equity alebo nejakej hodnoty zákazníckej bázy. A to sa snažíme, alebo taký náš možno vysnený cieľ je, aby mali čo najväčší počet ľudí, čo najdlhšie predplatné na naše produkty. Akurát problém je s tým, že predávame fyzické produkty, na ktoré si ľudia nechcú robiť predplatné, aspoň dnes ešte. Ale spôsob, ako to vieme zabezpečiť, je, že sa tomu približovať. Čiže robiť napríklad objednávky na jeden nákup, mať zapamätané logistické údaje, platobné údaje a tým pádom zberať dáta, poskytovať, úspešne odporúčať produkty tak efektívne, že zákazníci nemusia tráviť čas browsovaním stránky, ale vedia na pár klikov dokončiť objednávku, ktorú oni požadujú.
8. vecou je, že pravdepodobne nikto z vás nemá ambíciu v online vybudovať marketplace typu Amazon, ale skôr nejaký lifestyle-ový alebo projekt, ktorý je možno priamo B2C distribúcia. A marketplace majú oproti tomu obrovské množstvo výhod, ale jedna z nevýhod je pricing. Pricing, ak sa robí sofistikovane, tak vie poskytnúť veľkú konkurenčnú výhodu. Čiže ja si myslím, že našou výhodou, ak by v súčasnosti v našom regióne pôsobili veľké marketplace, tak bude to, že máme relatívne sofistikovaný pricing a určite sofistikovanejší, než oni vychádzajúci z toho, že nie sme marketplace. Všeobecne si myslím, že kľúčové, možno v hociakom podnikaní, nielen online, je zamerať sa na CX. Kto tú skratku nepozná, tak je to customer experience, čiže nejaká zákaznícka skúsenosť, alebo veľmi zjednodušené povedané, proste robiť iba zákazníkov šťastnými. No a na to je množstvo aj dát, ktoré dokazujú, že to fakt v dlhodobom horizonte pomáha navyšovať hodnotu firmy a vzdialovať sa konkurentom. My sa snažíme takto kombinovať viacero faktorov a pokúšať sa o exponenciálny rast, čiže napríklad zlepšovať pomer stálych zákazníkov voči prvonákupujúcim, prípadne rast životného cyklu zákazníka, prípadne rast zisku na jednom zákazníkovi a zároveň to kombinujeme spúšťaním nových trhov. No a tak možno všeobecne tak ako keby zjednodušená rada z toho je, že čo je dobré pre vašich zákazníkov, tak je aj dobré pre vás. No a posledným desiatým nejakým typom, pomyselným typom, ako sme my nastavovali obchodnú stratégiu, je, že snažíme sa budovať stroj na zábavu. My nie sme iba obchod, tvoríme množstvo edukatívneho obsahu, tvoríme množstvo kontentu na sociálne siete. No a to si myslím, že v súčasnosti naberá ešte viac na dôležitosti. Možno je vám známa informácia, že Kylie Jenner, ktorá je viac menej celebrita instagramerka, tak sa jej podarilo stať najmladšou miliardárkou, aj keď práve v posledných dňoch som zachytil články, že to nie je úplne pravda. Každopádne vybudovala veľkú beauty značku na základe hlavne svojho instagramového profilu a obsahu, ktorý tvorí. A tam to je ako keby z môjho pohľadu veľmi zaujímavé, že ako keby kedysi sa stať najmladším miliardárom trvalo niekoľko, respektíve výrazne dlhšiu dobu a bol na to možno potrebný oveľa sofistikovanejší know-how než v súčasnosti alebo úplne iný know-how. No a také možno vec, čo trošku zhrňa tieto typy, je business model canvas, ktoré som okopíroval zo skvelej knihy Blitzscaling, ktorá je o modernom biznise online projektu, ktorú určite odporúčam. A ten hovorí o tom, že predtým, než začnete podnikať, hlavne v online, tak je vhodné si zadefinovať týchto 6 vecí. Čiže veľkosť vášho trhu, distribúcia, hrubé marže, sieťový efekt, product market fit a operational scalability, čiže to je nejaký, ako s rastom firmy budú rásť jej náklady. No a možno taká posledná moja veľmi obľúbená hláška na záver je, že culture is strategy for breakfast, ktorá hovorí o tom, že aj keď môžete si nakresliť úžasnú stratégiu a pripraviť si úžasný business model, tak veľakrát kľúčovejšie je to, ako sa bude správať váš tím, aká bude kultúra vo vašej firme a to na konci dňa možno ešte významnejšie vplýva na ekonomické výsledky firmy, než stratégia, ktorú si načrtne nejaký začínajúci podnikateľ alebo nejaký CEO. Tak ďakujem pekne za pozornosť.
Čiže hneď prvou otázkou je, akú rolu vo vašom úspechu hrá analytika? Tak sa mi to ako keby nejak spätne veľmi ťažko kvantifikuje alebo vyhodnocuje, že akú rolu hrá analytika, ale myslím si, že je to obor, v ktorom sa cítim ako keby silnejšie. To v podstate téma mojej dizertačnej práce, implementácia business intelligence riešení do e-commerce, a taktiež je to aj moja passion, čiže aj keď v súčasnosti tejto téme venujem relatívne malú časť môjho pracovného úväzku, tak snažím sa v nej permanentne držať si nejakú možno úroveň alebo držať krok s tým, čo aktuálne tento obor ponúka. Čiže neviem to kvantifikovať, ale myslím si, že je to veľmi dôležité a možno, že čím je firma väčšia, tak ešte dôležitejšie. Ďalšou otázkou je, že gratulujem k investícii, či ďakujem za gratuláciu. Čo by ste poradil startupu v snahe pri získaní kapitálu na rozvoj? To je ako keby také otázne, lebo my sme boli trošku v inej situácii než startup. Startupy veľakrát, alebo hlavne také softvérové startupy, na začiatku nedisponujú, alebo my keď sme prišli za investormi, my sme už ukazovali veľkú zákaznícku bázu, čísla, a na konci dňa sme tú investíciu nepotrebovali na prežitie, ale na boostnutie rastu. Čiže ja nie som úplne relevantný dávať rady nejakým softvérovým startupom. Ja som to mal možno pri tom, ako sa hovorí, prezentovaní pitch decku, pitchovaní oveľa jednoduchšie, keďže som ukazoval už hotové čísla. Čiže toto ako keby je moja možno jediná rada, že toto nie je obor, kde sa cítim silný, ale my sme získali tú informáciu, investíciu si myslím, že hlavne kvôli číslom, ktoré sme ukázali. Ďalšou otázkou je, aký postup zdvojiť, keď som pomalý končiaci študent vysokej školy, alebo mám túžbu prísť niečím inovatívnym. Je vhodné sa do toho pustiť hneď a naplno, alebo zvoliť cestu, zamestnám sa a niečo popri tom vymyslím? Tak ja si myslím, že vysoká škola je skvelý čas na začatie podnikania, alebo ja osobne som mal popri nej relatívne veľa času, čiže mohol som sa už vtedy venovať podnikaniu. A po vysokej škole, ak by som začínal podnikať, tak určite by som si vyberal firmu, ktorá pôsobí v obore, kde si viem predstaviť v budúcnosti, že budem podnikať. A myslím si, že ja osobne možno jedna z najväčších mojich ako keby slabých stránok je, že som nebol nikdy zamestnaný v žiadnej firme než vlastnej. Čiže ja si myslím, že sa tým dá nabrať fakt skvelý know-how, a veľakrát to vidím na manažeroch z rôznych skvelých firiem, ktorí k nám prídu, že majú zažité veci, ktoré ja si iba čítam. Čiže ja by som určite si myslím, že je skvelé tie veci zažiť, navnímať a zamestnať sa možno radšej ako vysypávač koša v Google, než možno nejaká lepšie postavenie, dajme tomu, že ja osobne si myslím, že štátna správa napríklad nie je taká úplne inšpiratívna pre podnikanie, čiže radšej preferovať job, kde sa viete viac naučiť, a verím tomu, že sa z toho dá, aj keď ja to osobne z toho nebenefitujem, ale verím tomu, že sa z toho dá fakt veľa benefitovať neskôr v podnikaní. A to je posledná otázka. Čiže ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a za všetky otázky.